Čaute ľudia, vítam vás z nového videa aj s Greenom, teda Bluom. Čaute. A dneska si tu ideme otvoriť túto, Ježiš Kriste, si skoro zhodil mobil, túto tech deck dráhu. No nie je to tech deck, je to Hot Wheels, ale je to na skatey, takže môžeme ísť na to. Otvoriť. Toto je OK. taký no, krásne. OK, opening. Joj, Kriste. No, ježiš. No, ukáž to na mi. No, to budeš stávať rok. Kámo. Poviem vám. Aha. A my otvárame, že z boku. Kde tam sa to malo otvoriť? No, vidíš. Jaj, Kriste, pane, to je. Ježiš, to sa nám nebude chvíľka. Kámo, tu je niečo zabalené. To je podľa. Kámo, to je Zdravo. To je giga. Uka. To je žralok. Tu Tu máme ešte vecičky. vecičky. Tu máme raily. Tu máš niečo. Chceš to ty otvoriť? To potom otvorím. Tu máme skateboard. Hej, len je tam zapásaný. Aha, tady. A vychutnaj stopy. Otvor si to vychutnám. Vyzerá to, že má to dobrý grip. Hej. Ukáž, počkať. Však to je ešte lepšie, než od tech deck, ne? OK. Kamo, tak to je dobré. Kámo, ešte tento šmirgeľ to má. A ešte normálne Jordany. Jordanky, hej. To sa asi dá očivný malíček. Sa dá tak. To je otázka, práve. Nie, to tam je aj tak. My to ideme nejako zložiť, neviem, či tu je niekde návod. To je návod. Ježiš, tu sú ešte nálepky, kámo. Počkaj, ja to... Tu je koľko nálepiek. Blue už musí testovať. Hej. To je výborné. Najlepší skateboard. Vážne, debilnejšie nemohli dať. Edit. Je edit. Ešte takto, ty vole. OK. A ideme to skladať, potom vám to ukážeme. Tak ideme na to. Tú dráhu spravíme o nej edit, lebo sa nám to nechce tak dlho mať stopnutý mobil. Zatiaľ máme toto a je to tu troška viac toho. Hej. To je ešte väčšia než Bluová dráha. To bude asi. A No hej. tak potom tešte sa na edit a ideme na to.